V prvom videu zo série LEGO Technic sme skúmali, či pomerne malé servá na 3,3 V utiahnú aj väčšie modely aut, prípadne iných zariadení zo série LEGO Technic. Zistili sme, že dokážu, tak v tomto videu naviažeme na tému a ukážeme, ako je možné tieto modely riadiť pomocou populárnej mikropočítačovej dosky BBC Microbit. Model zostavíme tak, aby sme mali prístup k riadelom, ktoré ovládajú natáčanie predných kolies a pohon. Najskôr upevním servo, ktoré bude natáčať predné kolesa, čiže pripojím ho do tohoto riadela. Samozrejme, servo musím nejakým spôsobom upevniť. Zatiaľ to urobím provizorne pomocou takejto jednoduchej konštrukcie. Potom to samozrejme, keď budem model finalizovať, tak upravím. Takže servo na ovládanie riadenia je zafixované. Teraz treba upevniť kontinuálne servo pre pohon. Všimnite si riadel sivý v kabíne, ktorý sa otáča a ktorý vlastne poháňa diferenciál zadných kolies. Zadné kolesa sú poháňané cez diferenciál, pretože v zatáčkach sa každé otáča inou rýchlosťou. Zatiaľ nebudem riešiť, že servo bude v kabíne a medzi sedačkami. Ide mi o funkčný princíp, potom sa model prestavia, takže kontinuálne servo, ktoré je zelenej farby, tak nasuniem cez spojku na riadel, ktorým sa poháňa diferenciál. Teraz keď mám usadené obidva servá, to znamená na riadenie aj na pohon zadných kolies, tak vyskúšam, ako bude fungovať ovládanie modelu. Využijem na to štandardnú klasickú lacnú modelárskú súpravu s ovládačom a s modulom, ktorý sa umiestní na model. Do tohto modulu sa pripoja servá a cez hornú trojicu pinov sa napája. Vidíte, že sú to rovnaké konektory, ako sú na rozširujúcej doske pre Microbit, takže zabezpečím napájanie. Zatiaľ takto jednoducho pomocou štvorcovej batérie upevním drôtiky pomocou krokosporiek, no a môžem vlastne takýto prototyp, alebo teda funkčný vzor s rádiovým modelom, ktorý je tam sunutý za batériu, vyskúšať pomocou modelárskej súpravy. Najskôr vyskúšam natáčanie prednej nápravy pomocou ovládača, ktorého portu je pripojený servomotor, a následne aj ovládanie chodu dopredu a dozadu, čiže pohonu zadných kolies cez diferenciál. Skúsim ovládať obidve funkcie naraz, čiže nielen pohyb, ale aj natáčanie prednej nápravy, čiže modelárske autíčko bude manevrovať ako skutočné auto. Zatiaľ je riadené takto modelárskou súpravou. Je to iná filozofia ako robotické podvozky, ktoré majú dva kolesá a pritom každé z nich poháňa jednosmerný motor alebo servomotor. Tie dokážu manevrovať, takže sa otáčia na mieste, keď jedno koleso stojí a druhé sa otáča. Takýto model má manevrovacie schopnosti asi ako normálne bežné auto, to znamená aj tie vlastnosti, že keď sa je potrebné napríklad zacúvať a zaparkovať medzi dve autá, tak lepšie sa to robí pri cúvaní, takže algoritmy, ktoré prípadne napíšete a vyskúšate na Microbite na ovládanie takéhoto modelu, budú viac realistické pre dajme tomu sofistikovanejší model autonómneho auta, ako keby ste to písali a ladili pre robotický podvozok, pretože ten má inú filozofiu otáčania, ten nemá prednú nápravu, ktorá sa riadi, ale ovláda sa rozdielnymi otáčkami kolies. Takže nastal čas ovládať autíčko z LEGO pomocou Microbitu. Použijem na to rozširujúci modul Wukong, ktorý sa dá primontovať na kocku LEGO a má aj vlastný akumulátor. Zatiaľ ho umiestním takto provizorne
Neskôr by som ho nejako umne zakomponoval do konštrukcie auta, tomu by som prispôsobil vlastne aj umiestnenie senzorov. O tom, že to s týmto modelom ide, svedčí aj tento príklad autíčka, čiže mikrobit je umiestnený tak, že to dizajnovo pripomína auto, nenarúša to línie a dokonca aj displej smeruje dopredu, takže je možné na ňom zobrazovať rôzne stavy a informácie. V tomto príklade sme rozširujúci modul Wukong pre mikrobit umiestnili provizorne tak, aby k nemu bol dobrý prístup. Je to prototyp, takže si to môžeme dovoliť. Pripojíme obidva servomotory. Klasické servo na ovládanie natočenia prednej nápravy a kontinuálne servo, ktoré bude cez diferenciál poháňať zadné kolesa. Na tejto schéme vidíte vybavenie dosky Wukong. Sú tu 4 RGB LED diódy. Vľavo sú GVS porty pre servá a vpravo sú GVS porty na pripojenie snímačov, prípadne akčných členov. Aby ste mohli jednoducho programovať funkcie, ktoré umožňuje doska Wukong, tak potrebujete do prostredia MakeCode doinštalovať rozširujúci modul Wukong. Ako prvú robíme jednoduchú aplikáciu, pomocou ktorej nakalibrujeme obidva servá. Najskôr skalibrujeme servo pre natáčanie riadenia, to znamená, že zistíme hodnoty uhlov natočenia na doraz, kam sa dá natočiť predná náprava na jednu aj na druhú stranu. Stredná poloha je 90 stupňov a nám to vyšlo tak, že 20 stupňov na každú stranu, čiže nastavujú sa hodnoty 70 a 110 stupňov. Dôležité je tiež nastaviť vzájomnú polohu riadela serva a riadela, ktorý ovláda nápravu tak, aby pri polohe 90 stupňov smerovali kolesa priamo, čiže aby vtedy autíčko išlo rovno dopredu, čiže nastavíme hodnotu 90 stupňov a v tejto polohe spojíme riadel serva s riadelom, ktorý natáča nápravu. Znova vyskúšame kalibračné hodnoty pre natočenie doprava a doľava. Do inicializácie dáme nastavenie pohonného serva aj serva na natáčanie prednej nápravy na hodnotu 90 stupňov. Teraz otestujeme hodnoty pre servo S1, ktoré je kontinuálne, pri 90 stupňoch stojí a pri hodnotách menších ako 90 stupňov sa otáča na jednu stranu a pri hodnotách väčších ako 90 stupňov sa otáča na druhú stranu, pričom nastavená hodnota zodpovedá rýchlosti, čiže takáto rýchlosť zodpovedá hodnote nastavenej na 20 stupňov. Môžeme skúsiť vyššiu rýchlosť zmenou hodnot pre servo S1. V ďalšom príklade to skombinujeme tak, aby autíčko išlo dopredu a zároveň jazdilo cik-cak, čiže natáčala sa predná náprava do jednej alebo do druhej strany. Program spúšťame tlačidlom A na mikrobite, takže môžeme to ľahko ladiť. Modul Wukong umožňuje ovládať aj jednosmerné motory a k dispozíciu sú jednosmerné motory rovnakého konštrukčného formátu ako servo. Tu sa nastavuje rýchlosť v rozmedzi 0 až 100 alebo 0 až minus 100 na jednu alebo na druhú stranu. Aby ste mohli poháňať napríklad priamo kolieska, tak ako sme to robili u dvojkolesových robotov, potrebujete kolieska, ktoré majú drážku, prípadne ešte použijete nejaký prevod vodný. Autíčko z Lega s mikrobitom veľmi pohodlne môžete riadiť pomocou druhého mikrobitu, ktorý je rádiovo prepojený a napríklad s takýmto modulom joystick. K modulu Wukong môžete pripojiť veľa príslušenstva cez GVS, napríklad takmer všetky moduly z tohto Smart Home kitu, a to vrátanie OLED displeja, čiže odtiaľ to môžete použiť napríklad senzor nameranie svetla, pretože pripájanie je úplne rovnaké ako GVS konektory, ako sú na module Wukong, a za zaujímavejšie bude pripojenie displeja pomocou zbernice i na druhu C, čiže na pripojenie vám stačia len 4 piny. Na module Wukong je na tento účel pripravený 4-pinový konektor, do ktorého tento displej zasuniete a
v prípade potreby tam môžete napríklad niečo zobrazovať. Inak roztéč skrutiek, tak aby sa dala upevniť k modulu zo stavebnice LEGO Technic, majú aj mnohé ďalšie dosky, čiže napríklad môžete použiť túto dosku IoT Kit, ktorá umožňuje pripojenie k Wi-Fi. Konektory pre serva tu nás nájdete taktiež.